K najkrajším zážitkom každého školáka patria nepochybne imatrikulácie prvákov. 24. októbra prijali najmenších školákov do cechu Žiackého na Holíckej základnej škole na Školskej ulici. Telocvičňa, kde sa slávnosť i tohto roku konala, sa zmenila na morský svet a prváčikovia sa vďaka nápaditým kostýmom premenili na statočných námorníkov a odvážnych pirátov. Spevom, tancom a recitáciou získali kľúč k truhlici, ukrývajúcej tajomný poklad. Za svoju snahu i splnenie úloh si účinkujúci prváci odnesli zaslúženú odmenu. Od pána primátora dostali obrázkovú knižku. Riaditeľ školy im odovzdal na pamiatku imatrikulačný list. Morská pana venovala novoprijatým školákom mušľu, aby im pripomínala túto sviatočnú chvíľu, a pani učiteľky im zasa odovzdali sladkú perníkovú lodičku. Svoj veľký imatrikulačný deň prežívali aj prváci základnej školy na Bernolákovej ulici. 25. októbra boli v slávnostne vyzdobenej telocvični oficiálne prijatí do cechu Žiackého. Po úvodnej prezentácii vtipnej mini-ankety sa prvákom prihovorili primátor Zdenko Čambal i riaditeľka školy Renáta Studeničová. Úprimné slová venovali aj prítomným rodičom a učiteľom. Prihovory vystriedal originálny a dynamický program, v ktorom sa postupne predstavili spevom, tancom i básničkami všetky štyri prvácke triedy. Moderátorské nadanie predviedli deviataci v úlohe známych postavičiek Macha a Šebestovej. Obaja sa zhostili aj najdôležitejšej úlohy. Pasovaním obrými ceruskami oficiálne prijali najmenších školákov do cechu Žiackého. Takmer 80 prváčikov si prevzalo imatrikulačné listy a ako pamiatku na tento veľký deň aj knihu s venovaním od pána primátora. Záverečné chvíle si žiackí oslávenci vychutnali zákuskom zo slávnostnej marcipánovej maškrty.